Zdravím vás, tak ja som sa chcel spýtať, že ako sa vám darí a čo si myslíte, že stojí za vašim úspechom? Čo sa týka Molotovu, začal som najprv s varením omáčok, čo bolo vlastne také gro a čím sa vlastne chcem odlišiť určite od konkurencie. Snažíme sa robiť to jedlo nejakým spôsobom tak poctivo, ingrediencie kvalitné, suroviny čerstvé a myslím si, že potom z dlhodobého hľadiska potom asi tí ľudia to dokážu oceniť. Takisto s vašou spoločnosťou spolupracujeme úplne od počiatku a čo som bol veľmi rád, tak pán majiteľ vyšiel v ústretí vďaka mojej požiadavke, pretože naše žemle sú troška iné od štandardných a celé to vlastne vyznie potom veľmi kompaktne s našou omáčkou, kvalitné mäso od dodávateľa a žemle od vašej spoločnosti Burger Buns. Burger Buns som si vybral aj kvôli tomu, že vlastne na týždennej báze dostávame tú istú kvalitu v čase, ktorý si určíme. To je jeden z málo dodávateľov, s ktorým spolupracujeme od počiatku. Tak ja verím, že táto spolupráca, ktorá teší obidve strany, bude pokračovať ešte dlhé roky. Prajem vám veľa šťastných a verných zákazníkov a možno sa opäť niekedy o rok stretneme. Ďakujem veľmi pekne a prajem to isté. Ďakujem.